Je 24. júna 2016, 5:30 ráno. S kamarátkami nastupujeme do lietadla na bruselskom Charleroi letisku. Máme na sebe rúžové trička, potlačené svadobnými vtipnými motívmi, ona má na sebe fejkový závoj. Budúci víkend sa má vydávať ako dievča z Liptova za svojho rakúskeho nastávajúceho v talianskej Boloni. A my odlietame do Alicante na jej rozlúčku so slobodou. Tešíme sa, ako si dáme raňajky churros s horúcou čokoládou na španielskej pláži a budeme oslavovať naše európske priateľstvá, kariéry, lásky, príležitosti. A v tom si všimnem, že naša maďarská kamarátka, kolegyňa začne nejak čudne vzlikať a potom si začne všímať čudné reakcie ďalších ľudí v lietadle a začnú pinkať notifikácie na telefónoch a hodinkách. Začali vychádzať výsledky Brexit referenda. A my sme si uvedomili, že jedna éra skončila a že začína obdobie, kedy možnosti, príležitosti, život, budúcnosť miliónov ľudí, rodín, podnikateľov boli zničené a zahodené jednou generáciou politikov. Zároveň na troskách Brexitu vznikla jedna unikátna inovácia. Vznikol Volt Európa, prvá a jediná celoeurópska politická komunita, ktorá je postavená na presvedčení, že tento prístup národne zmýšľajúcich politikov a národne postavených politických strán je jednoducho mŕtvý. Nedokáže generovať odpovede na výzvy, ktorým čelíme a ničí viac, než by vytváral to, čo dnes potrebujeme v dnešnej ére, v dnešnom globálne prepojenom svete, v dnešných environmentálnych, digitálnych, bezpečnostných, ľudskoprávnych výzvach, ktorým čelíme. Pre mňa to znamenal obrovský obrat v mojej kariére. Ja som sa na niekoľko rokov stala súčasťou procesu rokovania Brexitu v dennodennom kontakte, v konverzáciách s ľuďmi a s podnikateľmi, ktorí nevedeli, čo nastane, aké práva budú mať ich deti a čo sa stane s ich biznismi. Dnes už veľmi dobre vieme, čo je tá cena, ktorú táto krajina platí za rozhodnutie, ktoré bolo postavené na klamstvách. A ja som si povedala, že nechcem nikdy byť súčasťou histórie, kde budem musieť ako európska expertka, euroúradnička rokovať exit Slovenska z Európskej únie. A preto je pre mňa cťou s vami zdieľať príležitosť pridať sa k Voltu dnes na Slovensku. Som hrdá na to, že sa nám podarilo vytvoriť Volt ako pobočku, slovenskú pobočku tohto jediného celoeurópskeho hnutia, že dnes sme zaregistrovaní ako politická strana a vy máte možnosť sa zapojiť do tohto unikátneho projektu ako dobrovoľníci, ako spolupracovníci, spolupracovničky, experti, expertky. A samozrejme budem vďačná za vaše hlasy 8. júna v eurovoľbách. Čo je najdôležitejšie, je, že je to príležitosť pre vás stať sa súčasťou niečoho, čo na Slovensku nikto nikdy nerobil. A ak ste vo svojom živote niekto, kto má vždy pocit, že nie úplne patrí do svojej komunity, že je nadšený z prinášania nových príležitostí, konceptov, ktoré sú považované za príliš inovatívne, príliš futuristické, príliš profesionálne, príliš hodnotové, príliš ľudské, tak vás radi privítame v tejto komunite. Moje meno je Lucia Kleštincová, som spolupredsednička a vedúca kandidátka Volt Slovensko do nadchádzajúcich eurovolieb. Zároveň som matka, expertka na európske politiky a veľmi sa teším na naše konverzácie. Myslím, že Slovensko, takýto prístup k konverzácii o tom, ako priniesť Európu na Slovensko, po tom, čo sa to našim politikom po 20 rokoch členstva v EÚ nepodarilo. Veľmi sa teším na to, kam nás naše konverzácie posunú a akým spôsobom sa vy budete mať záujem stať súčasťou tejto jedinečnej príležitosti.